Vítajte na kanáli ProLajka. Dnes som si medzi nás pozval Jula. Ahoj Julo. Ahoj. Aby nám predstavil Peak Design Camera Cube novej generácie, alebo teda Mark II, keďže ich mal možnosť testovať. Tak nám povedz, čo je nové, a vidím, že sú tu aj nejaké nové veľkosti, ich podstatne viac, a prenechávam ti slovo. Ďakujem, takže ako si správne povedal, pribudli nám nové veľkosti oproti pôvodnej veľkosti L, large, potom medium a potom S. Pribudli vlastne ďalšie veľkosti, a to niečo medzi S-kom a M-kom, to znamená S medium a potom XS. Čiže taká najmenšia brašna. Čiže tieto dve veľkosti sú nové, tieto boli, ale aj na nich sú nejaké zmeny. Vidím, že sú trošku nižšie. Veľkosti si ukážeme, začneme tým, že čo sa vlastne zmenilo, čo je nové. No zmenilo sa to, že vlastne bol vylepšený ten materiál, to znamená je viac odolný voči oderu, viac odolný voči vode. Ako vidíme, takisto sú krásne pogumované zipsy, je to taká príprava, k tomu sa dostaneme vlastne, že tieto brašne alebo tieto kamery vieme používať aj ako brašne. Potom je vylepšená manipulovateľnosť, pretože majú ponovom uchyty zo všetkých strán. Je to vlastne pomocou akéhosi remeňa, ktorý je založený v putkách a ide dookola celej Camera Cube. Potom je vylepšený prístup dovnútra, pretože tie staré Camera Cube mali to otváranie nie úplne od okraja po okraj a tieto rohy sa prekrývali. To znamená, keď som chcel obchať malý objektív do tejto časti, tak mal som problém, pretože mi tu vadilo to také preľnutie v rohu. Čiže prístup k tým objektívom? Prístup k objektívom, hlavne v tých okrajových častiach a v rohu, je veľmi vylepšený. Ano, teraz ten zips ide priamo po obvode, čiže sa vieme všade krásne dostať. Takže ďalšou novinkou sú vylepšené priehradky vo vnútri Camera Cube. Môžeme si to aj previesť. Toto vidíme, že je nižšia, pretože celé Camera Cube celkovo znížili svoju výšku. Čo je nové u týchto priehradok je, že keď mám vysoký objektív alebo vysokú techniku, tak ju používam takto. Keď mám ale nízky objektív, telekonvertor alebo iné príslušenstvo, tak si ju viem zatvoriť do polovice a zase potom ukladať na vrch ďalšiu techniku. Tieto prehradky podobného štýlu boli aj vlastne v brašniach sa používajú. Ale sú trošku z iného materiálu, sú také jemné a všade sa tam dá tým pádom prilepiť suchý zip. Áno, suchý zip sa dá vlastne prilepiť aj vlastne z jednej priehradky na druhú, čiže nielen na bok tašky alebo na tú hlavnú priehradku deliacu, ale aj na samotné priehradky medzi sebou. No a potom je tu vlastne celkovo vylepšená tá estetika, tak ako sme si povedali, že oni nabrali na odolnosti voči vode, voči oderu, a vlastne tu si môžeme všimnúť, že sú tu tie naše známe povrázkové putka a vlastne pomocou nich si tu pripevníme kotvičku a môžeme túto Camera Cube nosiť ako klasickú brašňu. Ja to tu mám pripravené na tomto malom novom modeli. Toto sa dalo podľa mňa aj na tých prvých Camera Cube, ale neboli až tak prispôsobené tým, že neboli vodeodolné zipsy. Áno, to pripnutie nie je novinkou. A takto to vyzerá ako malá brašnička. To je vlastne tá XS, najmenšia veľkosť. Sú tu ešte nejaké ďalšie zmeny? Myslím si, že som asi vyrátal všetky takéto zmeny, ktoré sa udiali medzi prvou a druhou generáciou. Môžeme si napríklad previesť, čo sa do ktorej vlastne tej Camera Cube vôjde. Super. A predtým si ešte môžeme povedať vlastne celý ten koncept, aby diváci chápali, že čo to vlastne Camera Cube je, tí, ktorí nemajú s tým skúsenosti. Camera Cube sú vlastne takéto obaly na techniku, organizéry na techniku, môžeme to tak povedať, ktoré sú polstrované a využívajú sa na to, aby ste si techniku vložili aj do batohu, ktorý nie je polstrovaný a nie je priamo určený na fotografickú techniku, a môžete ich využiť aj do iných batohov, ale Peak Design má na to priamo batohy. Peak Design Travel Backpack má dve veľkosti, 30 litrov a 45 litrov, ak si dobre pamätám. Toto je jeden z nich, toto vyzerá byť na 45. Batoh je určený na cestovanie a Julo dokonca o ňom robil recenziu, ktorú si môžete pozrieť tu hore. No a poďme si teda ukázať, že ako sa to do neho vkladá, a potom si ukážeme, že čo sa zmestí do tých Camera Cube. Super, takže toto je najväčšia teda veľkosť batohu. Otvára sa zo zadnej strany. Po vyklopení vidíme teda veľký priestor a tu vlastne môžeme kombinovať rôzne veľkosti. Čiže ja tu mám pripravenú Camera Cube L-ko, tú najväčšiu časť, vidíme, že tá tam akurát vojde. Tá zabere celý priestor okrem nejakej časti z vrchu. My ju tam môžeme pripevniť takými špeciálnymi kotvičkami. Potom samozrejme, že otvoríme zadnú stranu Camera Cube. Tu vidíme, čo sa asi vôjde do najväčšieho organizéra. Takže je to jeden veľký profesionálny mirrorless fotoaparát, druhý malý náhradný, s objektívmi s profesionálnym zoomom 70-200 vo svetelnosti 2.8. Ďalší
pomerne veľký portrétny objektív 135 1.8 svetelnosti, 50 štandardná, no a potom tu máme štandardný zoom 24-200 mm cestovateľský zoom o veľkom rozsahu. A ešte by si tu stále niečo vedel. Áno, ja som bol teda takýto spôsob, že ukážem tu presne to zalomenie priehradky a potom si môžem ukladať na vrch. Tu vidíme, že na vrchu je uložené púzdro s pamäťovými kartami. Tu máme ešte jeden objektív schovaný, to 50 makro, FTZ adapter, 2470, ďalší štandardný objektív. Čiže vidíme, že je to 5 až 6 objektívov, niektoré v takej zdatnej veľkosti a 2 mirrorless fotoaparáty. Napriek tomu, že teda znížili tú veľkosť, tak stále tu vojde aj dosť veľké telo. Toto je Z8, čo nie je najnižší foťák, plus tu máme ešte statívovú 5 a bez problémov aj v takejto zostave to tam vojde a nevyčnieva to. Nevyčnieva to, akurát to tam zalicuje. Ak by som použil ešte to top telo Z9, tak to už by som musel uvažovať, že ho položím na ležato. Skúšal si? Skúšal som to a tá Z9 už malinko prečnieva. Dá sa zazipsovať stále, ale už je to tam trošku natlačené. Dobre, a prístup k tej technike je vlastne cez chrbát. Čiže položíme si batoh na prednú stranu a otvoríme chrbát toho batohu. A dá sa to tu niekde prichytiť? Že takto, ak by som to nechcel, pretože to nie je nutnosť. Nemusíme mať ten kamerakúb zatvorený, keď máme zatvorený ruksak. Tak vlastne Peak Design ponúka také riešenie, že tú plostrovanú časť zadnú si ja viem vyhodiť, nechám si ju doma, alebo ju môžem použiť ako podsedák, ako podsedák napríklad, hej. A jednoducho túto mekučkú časť zadnú vložím, zarolujem pod Camera Cube a tým pádom mám úplne ako keby štandardný ruksak, že po otvorení ruksaku sa priamo dostanem k technike, čiže nemusím dvakrát zipsovať. Ten chrbát je aj tak polstrovaný, čiže chráni tú techniku. Výborne, skúsme si ďalšie, ako tam vyzerajú. Dobre, takže toto je veľkosť medium, alebo tá stredná veľkosť. Vidíme, že tu máme nejaké príslušenstvo, pod ním práve oddelenie tou vertikálnou prehliadkou 50 objektív, za tým je štandardný objektív 2470, cestovateľský ultrazón 24-200, 50 mm makro, tu sa vôjde FTZ adapter alebo napríklad telekonvertor. A máme tu stále ešte profesionálny mirrorless Nikon Z8 a 70x200 vo svetelnosti 2.8. Dobre, čiže okrem toho klasického prístupu zo zadu, tu máme ešte aj bočný prístup? Áno, to znamená, mám ruksak na chrbte, prehodím si ho dopredu a dostanem sa tuto v svojej technike práve cez takýto bočný otvor. Odtiaľ to vytiahnem fotoaparát alebo objektív, zatvorím, ruksak nahodím a používam. Tento medium camera cube ale nezaberá celý ruksak, čiže tu vieme mať ďalšie nejaké osobné veci, alebo sa tu vie možno aj zmestiť nejaký ďalší camera cube. Presne, že vedľa toho medium sa vmestí presne S-ko. To je S-ko, S-medium tam už nedáme. S-medium už nedáme. To S-ko je polovica vlastne z M-ka a spolu ako keby tvoria to L-ko. Čiže sa tu vlastne vojde buď L-ko alebo M-ko plus S-ko, prípadne 3SK, alebo nejaká takáto kombinácia. Vymyslieť môžeme všeličo, aj samozrejme, lebo tá prispôsobiteľnosť je veľká, ale uvažuje sa vlastne s tým uložením tých kamerakúb nad seba. Alebo potom môžeme túto jednu časť voľnú využiť na svoje osobné veci a tak ďalej. Do toho SK ale už tento fotoaparát asi nedáš. Nie. Môžeme si ukázať zase, čo sa vôjde do SK. Počkaj, ale medzi tým tu máme ešte to medium. Tak si ukážeme najprv to. To je niečo medzi S-kom a M-kom, čo predtým neexistovalo. A kde ten foťák zjavne dáš? Asi áno. Skúsime. Predtým, ako ho tam budeme dávať, ukážem, že je tu veľké množstvo tých rôznych priehradok, čiže tam vložíme buď veľké množstvo objektívov, alebo samostatne nejaké menšie tela. A teraz tam skúsime dať tohto macka. Vkladaj. Vošiel, samozrejme pre priehradky, ďalšie príslušenstvo. Ešte som si tu všimol jednu vec, ktorú sme zatiaľ nerozoberali, a to je takýto nejaký sáčok. V každom Camera Cube je takýto vlastne prilepiteľný obal. Vrchný okraj má na takejto gumičke a pravdepodobne určené nejaké príslušenstvo, baterky alebo nejaký balónik. Hoci čo sa nám môže rozsypať a nechcem, aby sa nám to rozsypalo. Aby nám to nelietalo. Poďme sa pozrieť ale na to S-kové, ktoré by sa nám tu vošlo. Tam už tento foťák asi nedáme. Samotný foťák asi áno, s tým objektívom som si nie celkom istý. No ale je to určené skôr na niečo menšie. Takže to môžeme vyskúšať s Nikonom ZF, maličký mirrorless, full frame stále, ktorý tu pohodlne vojde a samozrejme zase máme na obidvoch stranách miesto buď na blesk alebo na objektív a tak ďalej. My samozrejme stále sa točíme okolo fotografickej techniky, ale ono bolo myslené práve tým množstvom priehradok, aj to, že tam môžeme použiť aj inú techniku vložiť, aj napríklad dron,
a jeho ovládač. Tu sa zmestí aj veľký dron podľa mňa celkom šikovne. Čiže vieme mať profi, celkom širokú zostavu skiel a tela, alebo dvoch tiel a plus ešte nejaký dron. Čiže aj pre videotvorcov je to veľmi zaujímavé. No a posledný nám zostal tento Pidi Camera Cube, ktorý je asi len na nejaké menšie mirrorless telo, predpokladám. Tak, my tam dáme teda aj full frame mirrorless, takže on tam nám v pohode vojde. Ale už to príslušenstvo je maličké, hej. Skôr by som povedal, že len na nejaké pamäťové karty alebo baterky a tak ďalej. Ale s jedným malým objektívom tam vojde aj full frame. A zase to vieme kombinovať rôznymi spôsobmi, vyhodiť to S-ko, dať tam to XS-ko. Tu predpokladám, že tiež vieme vybrať v každom jednom. V každom jednom vieme vybrať tú polostrovanú časť. A potom tu dať nejaké svoje jedlo alebo bundu, hocičo. Či je to skoro ten istý materiál, na aký sme zvyknutí pri slingoch. Pri brašniach Everyday Sling používame takisto tento odolný materiál, ktorý vyšúchať je naozaj problematické až nemožné. Čiže sa netreba báť to využívať ani ako brašň. Dobre, tak aby sme to zrekapitulovali, tak vlastne čo sa týka prístupu, tak z vrchu prístup majú všetky brašne a bočný prístup má len L-ko a M-ko. To by sme mali asi všetko, čo sme mohli spomenúť. Je tu krásnych 5 nových Camera Cubov, ktoré sú menšie, praktickejšie, dajú sa využiť aj ako brašňa. A celkovo je tých vylepšení tam viac. Krajšie a odolnejšie. Ty si mal možnosť ich testovať a počas tvojho testu alebo toho používania, aké si mal s nimi skúsenosti? Používali sa mi super, čo teda sa potvrdilo, je ten lepší prístup do tých častí, ktoré boli predtým tak obmedzené, to je v tých rohových oblastiach, že tam sa naozaj vkladajú aj malé predmety úplne pohodlne. No a ja sa musím priznať, že teda častokrát, keď som si robil výlet, tak som väčšinu toho ruksaku naplnil osobnými vecami a išiel som naľahko s jedným mirrorless fotoaparátom, s jedným objektívom, takže som často využíval aj to, že som len vyňal vlastne ten Camera Cube, zavesil som si ho na popruh Peak Design a používal som ho ako brašničku. Má to aj svoj štýl, že nemusíš sa hanbiť, že teraz nejaký obal zvláštny nosíš na tele. Ten spôsob nosenia ako brašňa som veľmi rád využíval. Tak ako je u Peak Design značky známe, že každou ďalšou generáciou sa tie produkty vylepšujú práve na podnety vlastne tých používateľov, tak to bolo aj teraz. Ja si myslím, že tuto dopadlo veľmi dobre. Ja neviem ani, či by som mal niečo, čo by som chcel vytknúť týmto novým Camera Cube. Asi ani nie. Takže maximálne spokojný. Tak to sme veľmi radi. Milí diváci, to by bol koniec tohto videa. My sa tešíme, čo nám Peak Design prinesie tento rok nové. Ďakujeme vám za pozornosť a Julovi veľmi pekne ďakujem aj za testovanie, za to, že medzi nás prišiel a ukázal nám tieto super Camera Cube. Majte sa a dovidenia. Hej, či to sviečo.